Nazdar, nazdar, čaute, čaute všetci. Tak som tu, ako sa máme? Aký máte začiatok týždňa? Musím si zvyknúť na tú kameru, že je napolohovaná. Ako sa máme, ľudkovia, čaute, čaute. Ak ste na streame alebo na telegrame, pozdravím vás. Čaute, čaute všetci. Okay. Ako sa máme, ľudko, a nikoho tu není zatiaľ. Ak je niekto na live streame, napíšte mi. Hneď prídem, ľudkové, len tu niečo hučí, tak hneď som tu. Ahoj, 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 ako? Máme sa? Chcel by som vidieť tento scénar. Sme v longu. A zatiaľ ešte kde by som prikúpal do longu je na tejto úrovni. A potom by som už nehal stop loss. Maximálne riziko na ten obchod 3%. Ale môže tam byť zaujímavý zisk. Ahoj papi. Čau, čau. Čau papi, jak sa máme? Nikto mi nepovedal ešte papi, digo. Čau papi, jedného papiho som poznal v Paraguaji. To bol celkom taký sympatiak. A hneď si našiel babu a tá baba mala takého papiho. Takže to bol celkom zaujímavý príbeh. To bude nejaký koľko som zarobil. Zajtra budem robiť video o tomto. Toto by mohlo mať potenciál. Budem robiť o tom video. Na ten AI, čo a odporúčil mi to aj s nami z Brazílie, že sa mám na to pozrieť. Že toto by mohlo byť zaujímavé. Niečo refreshnem to. Nightbot zas, ach bože, katastrofa s tým botom. Musím sa potom pozrieť do nastavení. Dneska nám to pekne všetko vyplachuje. Písal som aj do skupiny, že idem do longu, ale neriešil som to s nejakou veľkou pozíciou. Ale riziko mám niekde na tejto úrovni, nejaké 2% môjho účtu. Keďže to bude trade asi na dlhšie. Takže ak budeme dokúpať do longu, tak môžete mať pekné risk reward ratio. Ako máš čapicu? El Patron. Toto to máš. El Patron. Šéf proste. Len radšej nosím vždycky takto, lebo teraz ak ja kúkam do kamery, tak proste zakrýva mi to kameru a ja to nosím radšej vždycky takto. Ale keď som vonku, tak si to dám aj normálne akože dopredu. A inak ďakujem za opýtanie. Neviem ani odkiaľ už mám.
King. Dík. Tu je El Patron. Ja som nevedel, že sú iné farby. Hej, počkaj, tak toto chcem aj bielu. Som nevedel, že sú iné farby. Som myslel, že on čierna. Inak John Hatter, dobrá značka. By som si kúpil bielu. Inak kvalitný materiál, super. Kto má na čiltovky, tak odporúčam značku John Hatter určite. Čau, ahoj David, ahoj, ako? Jak sa máme? Takže Andy, toto by mohol byť zaujímavý coin. Budem robiť o tom video. A vidíme, že aj keď Bitcoin nám padá, tak akože tá cena sa celkom relatívne drží. Tiež je tam dobrý fundament, takže tiež to môže vyletieť ak pivers. Tuto podľa mňa ešte si zoberú stopky a pôjdeme ešte vyššie. Tieto takéto kony treba hrať takto, ale ideálne so spotom. Možno doberiem niečo na futures, ale nechcem, moc sa mi do toho nechce. Ale na spot je toto dobrý coin. A zajtra budem o ňom robiť video. Zajtra budem robiť aj Bitcoin update, dlhšie video, a zajtra budem robiť tento UI, tento coin, budem robiť o ňom video. A uvidíme, no, a keď bude ešte niečo ďalšie, tak vám to hodím. Takže kľudne, keď je nejaký, keď chceš niečo, tak napíš mi napríklad na Telegrame, že či mám niečo nové a odpíšem ti. Zatiaľ to ešte nechcem, aké by bola cesta vidno. Podľa mňa môžeme nakúpiť niekde tu, na tejto úrovni. A podľa mňa môžeme prekonať ešte túto pumpu. Podľa mňa môžeme ísť kľudne na nové all time high niekde sem. Keďže je to malý coin a opäť market makery budú manipulovať s cenou, aj tento bit. Tu je. Pivo, ale pozrime sa. Vidíš? ATH, teda all time high, jeba dole a bám, zas. Tu ja som ho minule shortoval. Ty vidíš, a ďalšie, proste zase nejaký, kapeš. A toto oni robia, že oni vydrbu s ľuďmi a potom to s market makermi to zase vypumpujú. Čiže takéto coiny tam môžeš spraviť aj 100%. Len je to trošku jolo, nie je žiadny vysoký kapitál, ale ako za pár stovák sa s tým vyhrať, vieš, ak to není pre teba veľa, tak vieš na tom zarobiť. Ako na spote. Lebo nejaký futures trading s veľkou pákou s týmito coinami, to ťa zožere rýchlo. Alebo keď už futures, tak s veľmi malým kapitálom. Vidíš, že toto sa môže stať. Aj som hovoril, že to pôjde hore, aj to padlo, no. Ale dalo to ďalšie ATA. Z 2,80 sme išli na 1,20, 1,30, pardon. A opäť drb. Takže toto podobné, lebo to sú coiny, kde sa presúva kapitál. To je jak spomínam v videách, že proste to sú coiny, kde sa proste ideme z jedného coinu do druhého a jednoducho presúva sa ten kapitál proste. Je veľa coinov a proste ľudia chcú na všetko zarobiť a aj tie projekty, čo jednoducho vyrealizovali peniaze, tak platia veľa peňazí market makerom, aby im to pumpovali. Takže to sú také veci zaujímavé celkom. Takže určite toto by mohol byť ďalší coin, ktorý by to, podľa mňa môžeme tu prekonať ATH na tomto coine. Podľa mňa to bude niečo jak Beat a takisto niečo jak Pivers. Ale budem o ňom robiť aj video o tom coine. Ale inak ako takto zatiaľ neviem, či by som odporúčal. Za nejaké dokupovanie, no XRP pôjdeme nižšie. Aj keď tu RSI je pekne prdeli, pozerám. Ani to pôjdem ešte nižšie.
Ale na hodinku je to pekne prepálené. Na hodinku je to dosť prepálené, ale môžeme ísť nižšie, tak či tak podľa mňa pôjdeme testovať mesačné low. Tuto máš UAI USDT. Otvorím ti ho na market cape. Budem o ňom robiť video zajtra. Unified Network, toto je ten coin. Malá kapitalizácia. Je 23% coinov, alebo teda pardon, 24% coinov je v cirkulácii. A takisto tento coin vieš tiež kúpiť na platforme Bitunix. Do spotu alebo do futures. To je na áno, Binance Alpha, čiže to tam pumpy, proste toto je... Tiež to podľa mňa, tiež to urobí pumpu. Napríklad, pozri sa na ten bit. Pozrieme sa na ten bit ľudia, hej. BTC nám ide do prdele. Proste bam, sekera, krvácame, aké máme krámy. A bam, proste pumpa. Keďže to je malá kapitalizácia. Inak neviem, pozriem, akú mám kapitalizáciu ten bit. Koľko to? Tak to je tam, no, tak tu je veľmi vysoké to FDV. Tu je FDV dal 140 miliónov, tu je FDV... takže tuto, ak sa ten projekt uchytí, tak môže prísť fakt, že parabola jak svina. A je jedno, čo spraví Bitcoin, proste. Ak tam je fundament, ak tam je parabola, ak tam spravia pumpu, tak tá pumpa bude veľká. Takisto, toto je príklad. Takéto coiny sú proste príklad toho, že dá sa zarobiť. Ale áno, není to alt sezóna. Za mňa toto není alt sezóna. Sú to len coiny, kde sa presúva proste rýchlo kapitál. Lebo keď vidíme, jak to všetko padá do prdele, tak to není žiadna sláva úprimne. Aj to, čo? Aj toto spravilo pumpu, ale prdlajs. Toto som shortoval v minulosti. Odpadnem. Takže ešte raz, Andy, toto je ten coin, hej? Toto je ten coin. Zek, čo nám robí Zek? No ten už... Tam som zajavčil bezomierom. Ale Monero sa drží. Monero, na to, jak Bitcoin dumpuje, tak Monero je celkom... Monero je celkom chlap. Tu by sme ani entry nechytili, takže to mažem. Ale akože Monero je celkom chlap. Ten sa toho nebojí. Čo nám robí zlatičko? Zlato tiež ma piči, pozerám. Zlato tiež strong. Dosť strong. Držíme sa nad indikátormi. Podľa mňa... Neviem, či to... No, to asi pravdepodobne... Je dosť možné, že zlato bude chcieť breakovať jeden top, podľa mňa je dosť možné, že zlato bude chcieť breakovať nové ATH, ale ja zlato moc neobchodujem. Respektíve obchodoval som ho v minulosti, ale nebolo to moc pre mňa. Ale toto vyzerá tak, že to môže kľudne nové all time high. Zlato. Keďže dolarový index je na supporte. Jemný odraz, ale nič špeciálne sa tam zatiaľ nedieje. BNBčko. Tu by mohli byť zaujímavé nákupy na BNB, keby sme išli sem. Na akom mieste v markete? Top 506. 506. A to je v pohode, lebo to aj... To keď vystrelí, tak to pôjde vyššie, vieš. Dostal som odporúčanie na tento coin. Takisto, ak som dostal odporúčanie na Pivers, tak som dostal odporúčanie aj na tento Unif AI. Unif AI Network.
A Aldery, ten beat, 94, pekne. Pekne, no. To je to, že áno, AI coiny, bam, top 100 sa veľmi rýchlo mení vždycky. Top 100, neviem, podľa mňa veľa coinov, čo bolo top 100 v roku 2017, to už ani není, podľa mňa. To sa všetko zmenilo. Podľa mňa neviem, či je neviem to teraz hľadať, neviem, či je nejaký web, kde si viem pozrieť, že čo bolo top 100 napríklad v roku 2017 na CoinMarketCape. Nie to ani Tron a Dogecoin tam bol určite, to viem, že aj Cardano. Bitcoin Cash. Chainlink ešte tuším nie. A Monero, Stellar, Zcash, Litecoin, svoj tam nebol, Avalanche tam nebol, Hedera tam nebola, nebolo. Toto tam nebolo tiež, ani Uniswap. Polkadot som si neistý, nie, to nebol všetky Polkadot, ani tieto burzové tokeny, ani NIR protokol. Nič. Ethereum Classic áno, toto nie vôbec, toto si pamätám, že to sa ťažilo na telefóne a premeškal som to, ale to bolo akože, to bola halus. Neviem, či niekto z vás ťažil Picoin, ale ako ja som z toho odpadol, keď to vyšlo na trh. To nebolo tiež ani Aptos, Kaspa, ani Arbitrum. Stablecoin Ripple. Algorand. Cosmos nebol tiež. VeChain, áno, to bolo. Filecoin tiež sa mi vidí. Gate token to asi tiež nie. No, takže tých coinov som narátal ani, neviem, 15. Tezos bol tiež. Dash takisto. A to je všetko. Takže tých coinov je 20. Čo ostalo v top 100 z roku 2017. Hej, to je áno. To je vončo. Takže tak, no. Veľa tých coinov sa za 5 rokov, alebo ne za 5 rokov, za 3 roky to bude zase úplne niečo iné. Za 3 roky to bude zase úplne niečo iné. Tam, podľa mňa veľa coinov, čo tu je, tak tu nebude. Nebude proste v top 100. Veľa coinov zmizne, lebo ich nahradí niečo iné. Keďže áno, 20 coinov stalo. Z roku 2017. 20, pravdepodobne, nie viac. Neviem, koľko som narátal, ale nebolo to veľké číslo. No. Jo, to sa mení, Andy. Sa mení, no. Ja si pamätám, top 100 to bolo úplne niečom inom. No toto, ale toto má 19, wow, 19 miliónov FDV. Táto hovadina. XRP, no nič to... Vyzerá BTC na týždňu. Ja tú myšku som zabudol pozrieť. No, toto vyzerá ako dobrá entry na týždeň. Balance. Toto by mal byť teoretický bottom. Kde berieš info? Mám kamaráta, čo žije v Brazílii, ale ako on je ako Brazílec, on není Slovák. A on má veľa influencerov, čo promujú coiny. A on je v takej skupine,
kde si tí influenceri vymieňajú informácie, keďže on ich aj manažuje, hej, že on proste, keď potrebuješ riešiť, keď je nejaký projekt, čo potrebuje riešiť marketing, tak on má influencerov. A on má dopredu informácie, že čo sa ide, čo sa bude promovať a tak ďalej, hej, že proste, že vie teraz, že koľko napríklad dali iba za Brazíliu, že koľko dali peňazí ako na marketing. Takže on mi dáva nejaké, potom mám ešte takú jednu slovenskú skupinu, ktorú sledujem, tam sú veľmi zaujímavé informácie, ako keby všeobecne. A keď tak sa ešte aj radím s inými ľuďmi, ale to skôr čo sa týka tréningu. Čo sa týka coinov, tak to ten kamo z Brazílie. Akurát by písal. Pozriem. Pardon. Ako má kamoš úspešnosť? Kamoš, ako má úspešnosť? On to relatívne vysokú, ale on nerobí moc. V Brazílii nemôžeš robiť futures trading, tam je to nelegálne. Takže on len kúpuje coiny do spotu. On nič iné nerieši, keďže nemôže tradovať. Keďže nemôže tradovať futures. Keďže v Brazílii máš futures, toto čo robím, že mám obchod na páku, hej, že mám obchod na páku, tak tam je to v Brazílii zakázané. Je to povolené, ale iba na nejakej licencovanej burze a to je nejaká hovadina. Proste tam máš len Bitcoin a neviem čo a on trading nerieši, on rieši coiny do spotu. A dokonca riešia nejaké kraviny na Binance Smart Chaine, ale to už vôbec. Nejaké úplne šitky, vieš, že čo ani neviem čo viem, vieš. To sú také projekty, že to 2 dní ide a potom čau. No ty tam chceš dokedy grcať už? By si sa mohol aj ukludniť, kámo. Mohol prísť pullback. Očakávam, že by sme mohli znova testovať túto úroveň. A hlavne čo sa aj stalo je, že vlastne my sme toto hitli. Nie, na ktorom grafe som to mal nakreslené. Jak sme hitli tých 87 500, tak tam sa to odrazilo. To bolo znamenie, že sme boli v tom, že pôjdeme ďalej. Že sa to odrazilo, že Bitcoin sa nedá iba tak. Ale nejak sa nám to celkovo mení ten trh. A každý deň je každý deň mi príde taký vysoký pohyb. No ja by som teraz... Čakaj, otvorím si ten správny graf. Teraz neviem, že som to kreslil do ryti. To nie je síce ono.
Ako tuto by sme sa mohli odraziť. Ale niekde k 94. Na tej rezistencii by som to zase vyhazoval. A tam keby to prekonáme, tak by sme mohli ísť na 100k. Nože neviem kam mi zmizol ten graf, kde som to mal nakreslené. No toto není ten graf. Ale vidím takto, že ak mi hitne stop loss, že prekročíme túto úroveň, tak môžeme testovať mesačné low. A tu je vlastne support. Tu je vlastne support. Na tých 80 000. A ak nám neudrží ten support, tak môžeme ísť na tých 75. Ak nám failňa tento support, môžeme ísť na 75. Čo bude hlavne teda pre altcoiny to bude dosť bolestivé, keď drvneme keď pôjdeme na 75. Keď nás neudrží ani tento support, keď nás neudrží, tak sme to prdeli. Ale chcel by som vidieť pullback a up. Chcel by som vidieť jednoducho opäť testovať tých 94 a nebodaj ich aj prepáliť a ísť sem. Po halvingu 228. Halving, no. Ten mining už je taký... Neviem, či to pomôže moc cene, ako málo by, ale... Už tie halvingy nemajú takú silu, ako mali kedysi. Veľryby stále nakupujú. Hej, nakupujú, no. Aj keď niekedy spravia takéto výplachy. Ako preto čakám, že by sme mali mať pullback. No, hej, ale to je nejaké 2% môjho účtu. A take profit by som chcel brať niekde na 94. No po halvingu, počkaj, tak dám si radšej USD graf. To máme niekde tu, že? No otázka je, že jak sa nám tuto vyvinie táto štruktúra ešte počas ďalšieho roka. Či sa udržíme a nebodaj hitneme nový all time high, čo je tam nejaká pravdepodobnosť, alebo pôjdeme rovno k predošlému all time high, čo je tu. A potom ešte sem. A odtiaľ možno neviem 180-200 tisíc, ale závisí to od toho, jak sa táto situácia celá, jak sa hovorí, vykokotí. Bo momentálne ťažko povedať, čo bude v roku 2028, keď nevieme, čo bude teraz. Teraz by som chcel vidieť pullback na 94 000. A tam, ak sa prekoná, tak by som chcel vidieť tých 100k. Opäť. Ak nie a prelomíme tú štruktúru, tak pôjdeme 80k support a ďalší support je tu 75k. Takže ak nebude teraz pôjdeme dole, predrbe nám aj 80 000, tak ideme sem. Na tých 75. Aj hodluješ? Niečo málo, hej, ale už nejaké coiny, čo som mal, nejaké somariny, tak tam som pekne zahúčal. Lebo nebola alcizona proste.
idú takéto blbosti idú, hej. Čo som dneska aj chalanom vlastne ukazoval tu. Napríklad, pozri sa na toto, hej. Bitcoin nám krváca a pozri sa na toto proste. Dám radšej takto denný graf, nech to dáva. Na to štvorohodinový radšej. Hej, že proste vidíš, že jednoducho nejaká hovadina, hej, proste to pumpuje. Ten nový Trezor je pecka. Nevidel som. Viem, že je nový Ledger, nejaký, jak sa to, Stax, či taký nejaký, ale ja viem, že nový Trezor 3, či jak sa volá, viem, že nejaký Trezor, niečo som videl, ale nekoľko som to nejak, ale viem, že ten Stax, to vyzerá ako zaujímavo, ten device. Ako je cena Bitcoinu 20 rokov, netuším. To nevie ani pán Boh. O 20 rokov, to je ťažko povedať. Otázka je, či o 20 rokov bude vôbec nejaký BTC. Ťažko povedať, no o 20 rokov, čo bude. Čo to máš za tričko? To je tričko z takého eventu. Opa. To je tričko z takého eventu a vlastne ten event, vlastne to je môj známy, čo je v Taliansku, on je Ukrajinec, ale on robí event, on má taliansku komunitu a robí eventy v Taliansku a on sa venuje aj rizikovému kapitálu. Tak som dostal tričko. Trezor Safe 7. To si mi nejak ušlo. Trezor. Písam to klávesnici, sorry. Trezor Safe 7. To je dosť, ty vole. To vyzerá na drahšiu peňaženku, to vyzerá celkom... To není lacné. Až tak už za večer byt. Neviem. Ťažko na toto chytá, ale ešte môže to už vyššie. Toto sa vie ako dobrý token pre dlhé a krátke pozície. Určite, ja som to shortoval. Ahoj Artur, hej, shortoval som to. Sa aj s telefónom bezkále všetko popičím. Len tá cena je trošku, no, lebo ja mám, na čo mám teraz používať najviac je ešte Ledger Nano X, čo stál nejakých 120 €. Tak toto už je celkom... Toto už je celkom luxusná peňaženka, no. To ako 1200 dirhamov, to je dosť. Ale to, aha, 249 USD, ale to máš bez dane, že? Ty si to objednával na Slovensko? Počkaj, vidím, že to je nejaký kód. Coming soon. Kámo, koľko si za to vysolil, kápo? Za tú Trezor Safe 7? A hlavne, aké chainy sú tam? Sú tam aj blbosti jak Aptos, proste ako keby Atom Network, Solana, Binance Smart Chain, lebo viem, že starý Trezor bol väčšinou taký Bitcoin Maxi, že si tam mal maximálne tak Ethereum. A skoro nic si tam nemohol dať, neviem, ale tento Trezor 7, že... Viem, že už ten Trezor predtým mal toho viacej, ale tiež tam nebolo všetko, jak má Ledger. Tam máš úplne, že skoro všetko. No. Ale o tomto chcem robiť video. A toto tiež môže spraviť zaujímavú pumpu. Znovu, lebo to sú coiny, čo sa hýbu aj bez toho, aj keď tam Bitcoin krváca, tak proste to sú coiny, ktoré si idú svoje. Ich nezaujíma, čo robí BTC. Ale hej, no. Artur. No tuto to malo
Tuto malo potenciál, len keby sa to nám nezdrbe. Čo sa dneska stal tento pohyb. Ale ak sa vrátime, tak hype môže ísť hore. Uvidíme, ale ak pôjde nižšie, tak by som poslal možno nejaký trade na hype. Keďže to je dobrý koň. A na tejto cene som ho nevidel dlho. No, Cardano. Ak príde pullback, ak príde nabitý si pullback, tak Cardano nám pôjde sem. Ale z dlhodobého hľadiska. Dneska o ňom vyšlo video. Dneska vyšlo video o Cardane, ale z dlhodobého hľadiska si myslím, že tam nemá ten koň nejaký potenciál. Aspoň za mňa teda, jak ho vnímam, hej. Keďže ani neprekonalo ani k svojmu Ethereum sa aspoň priblížilo k svojmu ATH. Respektíve hitlo svoje ATH z minulého cyklu. Ale Cardano jednoducho 1,30 tento cyklus. A v minulom cykle bolo $3, takže menej ako polovica. Ale toto je halus, táto pumpa. 47%. Viete prečo nestrh klesá? Môže byť stop loss hunting, manipulácia určite, keďže naozaj to vyplachli to poriadne. A zase viem, že zažvalo, jak sa hovorí, veľa ľudí na tomto pohybe. Proste vymietli to všetko jednoducho zas. Povymetali s veľa ľuďmi. Takže preto treba dodržiavať risk management, lebo nikdy neviete, kedy vás to ide žrať. Existuje nejaký závažný pre tento prudký pokles? Bol dneska nejaký fundament, niečo so stablecoinami, ale nejak som to neregistroval. Ale to není len to, tam je toho viac. Jednoducho výplach trhu. Mohli by do toho zasahovať japonské akciové trhy? No japonské akcie, to nesledujem vôbec. Japonské akcie? To neviem. Japonské akciové trhy? To nemám v hľadačiku. Vzhľadom na to, že vysoké sadzby na japonskom trhu sú vysoké, to možno dôvod. Úprimne neviem, či japonské trhy majú až taký impact na krypto. Akciové japonské trhy? Neviem. To si nemyslím skôr. Vieš, americké určite áno, ale japonské to není nejaký veľký. Určite, vieš, nie je to market jak proste Nasdaq a S&P 500, jednoducho proste americké veci. Neviem ti takto povedať, ale skôr asi nie. Tam bolo viacero dôvodov. Prečo sa to stalo a dneska vyšlo niečo stablecoinov. A bam. Ale to není len to. To není len nejakou jednou správou, ktorá sa zazdielala. A teraz vidím niekde. Teraz to mám z jedného telegramu. 339 miliónov dolárov bolo odpálených v longoch. Zlikvidované za 4 hodiny. Pekne. No, takže presne o tom to je, no. A dobrú noc, Lucius Serus. Sergio, dnes prichádzam neskoro. Čau Sergio. Čau. Lucius, dobrú noc. Čau. Tento týždeň bude stream. Každý deň. Ďalší týždeň pondelok. Nemám myšku. Dobre, tu mi to neotvorí kalendár. 23, ešte 23 bude stream, ale pravdepodobne za 104. idem do prdele. Ale pripravím aspoň nejaké videjka, aby ste mali cez Vianoce čo kúkať. Bavil som sa s editorom, čo edituje videa, tak mi hovoril, že nemá problém editovať video aj počas sviatkov, takže to je super, takže aspoň spravím content a môžete sledovať cez Vianoce a to cez nový rok, alebo po novom roku, takisto.
Aký je to na dnešný prepad trhu? Sergio, ako som zmeňoval predtým, výplach, manipulácia a aj teraz vidím v jednej skupiny, telegramovej skupiny, teraz pozerám, lebo ja mám hodený telegram na tuto na druhej obrazovke, mám hodený telegram, tak tam som teraz čítal, že odpálilo sa 339 miliónov dolárov v longoch, tak, proste masaker. Takže zase vybielilo veľa účtov a neviem, ten trader, ten Bin, pokúval som ten Twitter, že OK, zaujímavé, tak podľa mňa neviem, či aj on tam neprišiel o 5 miliónov alebo o 10. 330 miliónov v likvidácii. Za 4 hodiny, 339 miliónov v likvidáciách. Akože nie je to málo. Máš na tréningovom účte... tu je môj tréningový účet. Počkaj. Tu je balans. Bolo to 65, hej, ale ja som začal s 53. Môžem... On skorej shortuje. Aha, on teraz shortuje, aha. Shortuje, hej. Dojde mu zase marginkou. Likvidačka. Trader proste, hej, 67 to je teraz. Ale mal som 53? Neviem, koľko som depozitoval, ale potom môžeme spraviť nejaký výpis. To pohľadám. No teraz to nebudem riešiť. Hej, James shortuje, aha. Takže preto, no proste výplachy, 339 miliónov v longoch odpálených. Takže dneska ten crypto trading je dosť o... Ako môžem získať ten e-book? Sergio, pridaj sa na môj Telegram, naskenuj QR kód, alebo ti pošlem link, ale stačí naskenovať QR kód. Pridaj sa do skupiny a napíš mi do súkromnej správy, že chceš e-book a ja ti ho pošlem. Na tom shorte si koľko zrobil? Nie veľa, to nebolo veľa. Nejaké 2 kg. To nebolo veľa. Keďže ja som to zateral predtým. A vlastne potom prišla aj tá pumpa. To bola celkom malo inak, že ono sa to pri tom tipy, ale ono by to nehytlo tipy. Ono sa to otočilo 87, 516 sa to otočilo. A teraz som v longu a zatiaľ tu mám riziko 2% kapitálu, ale očakávam, že môžeme ísť vyššie. A ešte ak by sme videli, ešte ak bol nejaký drop, tak ešte by som trošku prikúpil levne pozíciu a maximálne riziko 2,5% na ten obchod. S tým, že keby mi to hitne profit, tak tých 3 ku 1 by som mohol dať. Takže tak, no. A rozmýšľam nad týmto coinom do spotu. Nad týmto. Toto môže coin, čo môže spraviť podobný rast, jak je tento. Keďže sa presúva kapitál z tých coinov. Aj toto dneska. Bitcoin nám dumpuje a bam, ide si to svoje. Serge, díky. Jasné. Raz sa stalo. Tak prijaj sa, napíš mi. To je všetko. Napíš mi a ja ti to pošlem. Toto je coin, ktorý by som riešil na spot teraz. Lebo ostatné altcoiny, ktoré sú proste ktoré závisia od Bitcoinu jednoducho, tak bude to ťažko. Ale tento coin si môže ísť svojím životom. Malá kapitalizácia, parádny fundament. Na to zmysel. Poďme s tvojou radou na 10 až 100. Dobrú noc. Čau Marcelo. S radou na 10 až 100. Ako manipulujú Bitcoin cenu. Jak by som ti to vysvetlil? Oni čo správa je, že oni vidia, alebo respektíve vyplňajú nevyplnené objednávky. To posunie cenu. Jednoducho vie ich veľké market príkazy, čo tlačia cenu. A postupne to ľuďom otvára stop lossy
A oni z toho takto z toho profitujú. O tomto by som musel spraviť video, ktoré to lepšie vysvetlí, ale to je len takto obrazne. Že keď oni manipulujú cenu, tak jednoducho oni chcú otvoriť vaše stop lossy. A to je vlastne vlastne oni chytajú likviditu. Tam, kde nie je likvidita, tam oni pušnú cenu a potom samozrejme sa ľudia zlaknú a začne to postupne chytať proste stop lossy a oni takto na tom profitujú. Ale o tomto môžem spraviť trošku dlhšie video, ako toto funguje, aby som to vedel, aby som to lepšie vysvetlil. Aj trošku odbornejšie, toto je takto skreslené, ale jednoducho skrátke, že chytajú proste príkazy. A tam, kde sú ordre, tak jednoducho chcú tie ordre vyplniť. Chcú jednoducho v skrátke vyplniť nevyplnené objednávky. A stále máš pozíciu, tu mám pozíciu. Ale je to menšia, tu je size 27 000, tu je size. Tu vidíš. Počkaj, aká je najlepšia možnosť obchodovať teraz, keď trh klesá? Akože môžeš hľadať vstupy do shortu, alebo môžeš hľadať nejaké takéto coiny, jak je Bit do spotu. Napríklad takéto coiny, čo sú AI coiny sú teraz v hre. Takže ty môžeš nájsť zaujímavý AI coin, ktorý spraví proste raketu. A je jedno, čo robí Bitcoin. Len ako stlačiať cenu robím o tom video. Teraz ti to takto z hlavy neviem moc dobre vedieť vysvetliť. Ja viem, čo robia, ale neviem to zrekapitulovať. Ale skrátke, pušujú cenu, urobia strach alebo FOMO, tam sa začnú hrnúť ľudia a tam, kde sú ordre, tak tam oni vystupujú. A takto tam, kde vlastne ty máš stop loss, tak oni majú ako keby take profit. A jednoducho opačne. Čo sa deje z BTC? No, trošku nám dneska vyplachlo nám longy. Ale teraz som čítal z jedného telegramového kanála, že 339 miliónov v longoch bolo dneska zlikvidovaných v priebehu 4 hodín, čo je dosť. Za 4 hodiny zmizlo 340 miliónov dolarov v longoch. Takže výplach trhu. A očakávam, že môžeme zase hitnúť tých 94. Ja by som chcel veľmi rád vidieť, aby BTC nám opäť dotestoval túto úroveň. A takisto by som chcel vidieť ešte raz 100K a tam by sa mohol, ak by sme prekonali túto hranicu, je to menšia pravdepodobnosť, ale sem sa podľa mňa ešte môžeme dostať. Ak prekonáme túto hranicu, tak sme ešte v bull markete. Ak nie, ak sa táto hranica, že dostaneme sa sem a zamietne sa táto hranica, tak ďalšia zastávka bude na 75K. Dám si to radšej na jednom grafe. Tu by bola ďalšia zastávka. Takže závisí to od toho, že chcem vidieť Bitcoin ešte na tento úrovni. A ak prekonáme túto úroveň, tak je dosť možné, že prekonáme all time high. Ale musíme prekonať túto úroveň. Ak aj sem pôjdeme a zamietne sa táto úroveň, tak postupne ďalšia zastávka bude niekde tu. Na tomto supporte, na tomto ďalšom supporte. Kde sa odrazila cena. Ja som shorte na BTC, myslím, že by som mal zavrieť. Podľa mňa... Ale kde si vstupoval, Sergio? Na akom levele si vstupoval? No, to je aj o to závisí. Ak máš nejaký slušný profit a ak máš risk reward ratio splnené, tak by som zavrel. Ale neviem na akom levele si vstupoval, aký máš profit, kde máš stop loss, vôbec neviem. Takže takto... Skús mi to nejak približiť. Že kde si vstupoval a tak ďalej. Alebo ak by som vstupoval tu a som tu, tak už by som to dávno zatvoril, lebo už by som mal dávno risk reward ratio by som mal splnené. Takže
Takže závisí od toho, že kde si to otvoril a kde máš stop loss a aký máš profit. Aké je tvoje riziko. Inak 30%, OK. Tak to je v pohode, 30%. 30%, to je fajn. A aký si mal risk na obchod? Ale ak 30%, tak akože môžeš to zavrieť. Len otázka, že aký si mal stop loss. Mal si stop loss, neviem, dajme tomu, že tvojich 30% ziskuje, dajme tomu $100. Aký si mal stop loss? Mal si stop loss napríklad $20? Ak áno, tak to môže zavrieť. Máš risk ratio o 5:1, čo je nadpriemer. Alebo môžeš spraviť, vieš čo? Alternatíva, môžeš vybrať polovicu zisku a dať si stop loss na break-even. A môžeš to nejať, ale ak máš väčší profit, ja by som to zavrel, lebo podľa mňa môže prísť pullback. Podľa mňa príde pullback hore. Ja si myslím, že teraz sme jednoducho chytili, nie že dno, ale podľa mňa pôjdeme vyššie už odtiaľto. Hej Rasmond, bomba, čau. Pôjdeme to cez čo? Ja si myslím, že áno. Ja si myslím, že ešte môžeme, len ja som mal tu nakreslený graf a neviem, kam mi to zmizlo. Neviem, sorry, no niekam musím si tu spraviť ten management grafu trošku inak, lebo sa v tom strácam aj ja niekedy. Takže áno, tuto podľa mňa sa odrazíme. Ale očakávam test opäť tejto úrovne. A môžeme ísť aj na 100, ale teraz myslím, ale hneď ešte nie. Potrebujeme vidieť, čo sa stane opäť na tejto rezistencii. Ak prekonáme túto rezistenciu, tak môžeme ísť na 100k. A tam na 100k sa uvidí, že či to prekonáme a pokračujeme v bull markete, alebo či príde pohyb opäť dole. Zdá sa, že BTC ide do recovery. Môže byť, no. Ja som dneska trošku ten short otvoril skoro, lebo nečakal som až takýto výplach. Inak tento long som nafázoval, toto není jedna pozícia. Vy môžete dostupne dokupovať. Ja som nakúpal niekde najprv tu, potom som dokúpil niečo sem a sem, čiže nemusíte otvoriť iba jeden long vždycky, môžete si to nafázovať tie nákupy. Takisto pri tradingu môžete fázovať. Môžem tiež o tom spraviť video, že nie je to vždycky o tom, že otvoríš jednu pozíciu. Ty môžeš otvoriť viac pozícií a vlastne tie pozície sa spriemerujú. A vlastne keď priemeruješ pozíciu, tak proste sa ti aj mení vstup, keď priemeruješ. Že nakúpeš postupne. To je tiež jedna, dneska som to tak urobil. Že toto som nestúpal hneď, proste to bolo postupne. Sekundu. To očakávam pullback, no, ale uvidíme podľa price action. A keby sme išli na 90k, tak je dosť možné, že to zavrem. Je dosť možné, že to zavrem. Tak, Sergio, takže ak si zavrel long, tak podľa mňa si robil dobre, podľa mňa môžeme ísť hore. Alebo ak si ho nezavrel, tak predaj a posun si stopku na break even, ale ak máš 40%, tak môžeš to zavrieť podľa mňa. Takže tak, no, takže bomba BTC ešte môže ísť hore.
A tento Treasure Save vyzerá parádne. Nightbot vám vzdielal moju Telegram skupinu, tak sa pridajte všetci. Ide a bude pullback. Takže kto chce, tak môže si otvoriť long a bude mať ešte lepší risk reward ako ja. Ale samozrejme, keď budem alebo keď niečo zmením, tak vám poviem. Ale zatiaľ, no minimálne by som to videl aspoň sem. No, pozerám, že Nightbot sa na mňa rozpísal. A inak potom nové videá by mali byť aj z tejto miestnosti. Takže nebudem mať za sebou už tú bielú stenu, lebo tam kde som bol predtým, tak tam sa teraz robí konštrukcia. Takže tam sa ani nedá streamovať, lebo tam teraz vlastne teraz vrtajú a ja som teraz nejakých, neviem, 50 metrov, 100 metrov odtiaľ. Tak ja som rád, že to je nepočuť, lebo no fakt to tam huláka. Pozerám, že Pečko sa pripojilo do Telegramu. Takže Pečko, vítam ťa na Telegrame. No, poďme pullback. Ale nepozeraj, ale dal si mi dobrý nápad na video. S tými stop lossmi. Dám to do nejakej verzie, aby to bolo aj s prepáčením dement. Nie, že by som chcel niekoho uraziť, ale aby som to aj ja vedel lepšie vysvetliť, lebo ja to proste vidím a ja to poviem tak laicky. Žiaľ, nie som dobrý učiteľ, to je pravda. Keby som mal učiť na škole, tak aby všetci prešli s jednotkami. No ak príde teraz pullback, tak XRP to the moon. Neplatí, takže to mažem. Ale jak som spomínal v tom dlhšom videu, že ak nám padne Bitcoin, tak pojeme sem. Drží z vás niekto XRP? Hej, ja to skúsim spraviť video, ja to zhrnem nejakých bodov, aby si tomu porozumel. A inak bude to aj zaujímavé video, takže ďakujem, nepozeraj, spravím o tom radšej video, ktoré bude venované čisto tomu. Už bola tak, a hej, no to nie je len že Binance, ale áno, napríklad toto, ono to funguje tak, že aj vlastne ten projekt jednoducho spraví volume
A jednoducho nezmyselnú pumpu. A toto, čo vidíš tu? Nie toto, pardon, toto som myslel. Tento coin. A preto tieto AI coiny, čo sú nové a majú kapitál, majú funds, tak proste budú robiť toto. Kamoš sa modlí XRP. Tak sa pomodlím aj za neho. Dobre. Proste bam, jednoducho, pumpa. Tým proste niečo odpredal. Jemná pumpa, niečo si odpredal ďalej. A túto si povedali s Markem, poďme to vypumpovať. Bam, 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 jednoducho. Táto pumpa jedna mala 40% pohyb. Jedna sviečka. A o tom opäť bam. Zase to vypušťovali hore. Bam. A opäť. Boom, boom. Toto sú hry market makerov. V tomto prípade projekt im dá kapitál a jednoducho manipulujú s cenou. A na týchto vikoch, toto čo vidíš, tento vik, tak tam sa tým pomaly zbavuje svoje pozície. A nejakí insidery samozrejme, hej. Čo vidíš, Stellar? Kde ho mám, tu je. Aha, my sme pod mesačným low. No, tu by mohol prísť nejaký pullback. Tak to pozerá, počkaj. No tak toto je support. Tento level. Ale na aký trading? Lebo tie altcoiny, tam stačí malý pohyb a je to v prdeli. No kam my sme mohli... Akože, keby Bitcoin ide na 100k, tak akože Stellar môže spraviť túto pumpu. Môžeme ísť na túto úroveň, ale není to žiadny nejaký moc na future trade. Ale ako na nejaký spot trade, bez nejakej páky by sa to dalo. Podľa mňa je to zaujímavý, je to určite zaujímavý level na nejaký dokup. Keďže sme otestovali, vlastne sme boli pri mesačnom low. Takže za mňa zaujímavý level na príkup. Ak sa nám Bitcoin teraz otočí, tak v podstate alty spravia pumpu a XML-ko môže dosť outperformnúť, keďže naozaj je ešte aj na supporte. Takže za mňa zaujímavý level. Nejaký spot. Ale na nejaký tradingový setup to moc nevidím, keďže nevidím tam nejaký rozumný risk reward. Napríklad pri tom Cardáne a pri tom XML-ku tam... Neviem. Kde by sa dalo vstupovať. Ak nám už teraz pullbackne BTC. Ale teraz by som už nevstupoval asi. Ale akože myslím do nejakého crazy longu na futures. Po tento support stopka. No ale není to úplne ideálne z tohto rámca, takže to by trebalo hľadať niekde vstupy na menšom časovom rámci. Na nejaký dobrý trade s nízkou stopkou. Trump. To si pamätám, keď to... Toto sme mysleli s kaučom z Brazílie a pičovali sme chore vrany. Nemám slov na to. Počkaj, nie trap. To je neviem teraz, či... Asi Binance, to je jedno. No akože... riadna kolotočery na ten coin.
Fú, tak ten mix bol riadny. Akože tu sa nám... Aj to RSI, to je to... Toto je kolotočarina, kámo. Toto je proste kolotočarina. Ale čo by sa možno dalo, no aspoň na tom dennom to nejak dáva nejakú hlavu a petu. Podľa mňa ešte môže klesnúť. Čiže my sme nálovo, no? Nemáme ani žiadnu úroveň, o ktorú sa môžeme reálne opreť. Keďže vlastne sme... Ako dá sa povedať, že toto je... Tu je nejaký support, kde sa odrazil ten bík. Akože môže to byť zaujímavý nákup, ale kam by sme išli? Mesačné low, mesačné high, týždenné low, týždenné high. Pozriem Bitcoin dominanciu za chvíľu, len pozriem, že jak toto dopadne. Dobre, dajme si nižší časový rámec. Zostaneme EMA 20. To je minútovka. Podľa mňa sa bude dať hľadať niekde vstup na tejto úrovni a z dlhšieho časového rámca by sa to mohlo teoreticky, ak nám pumpne nám BTC, tak môžeme sa vrátiť k týždennému high sem. Prípadne ak prekonáme EMU, ak prekonáme EMU 200 na 4-hodinovke, tak to môže byť zaujímavé. Na jednom grafe je to veľmi vysoko. Tak by sme teoreticky by to mohlo ísť na 10 USD sem. A to je vlastne EMA, no, to je EMA 200 tiež. Že by sa tam zmenil trend, ale neviem, no je to z pohľadu tradingu je to kolotočarina, no. Keďže to aj závisí, keďže ten coin, ja neviem ako to je s tým coinom, či on to opustil, či tam rieši niečo vôbec s tým coinom, ja neviem. Vôbec to nesledujem, pre mňa to je odpísané, ten coin. Aj keď vieme, že je za tým on, ale neviem čo tam, aký ten coin už má reálne hodnotu. Keďže on už na tom ako reálne vyzbieral peniaze, veľa ľudí na tom zahúčalo, tak neviem akú veľkú môže mať dôveru. Neviem akú veľkú môže mať dôveru. Ale akože môže prísť pumpa určite. A tento level je zaujímavý na dokup. Na nejaký gambling. Trump coin určite áno. Na tejto úrovni tam môže dať niečo robiť, niečo vyskúšať. Ale osobne by som to netradol. Neviem ani kam. Tu je support, ale neviem ani kam by som dal ten strašne veľký je ten big. Strašne veľký proste toto. Ťažko určiť niečo z tohto. BTC dominancia. Nič, pomaly. 59,14%. Podľa mňa, čo budem očakávať odraz od tejto trendovky. Bitcoin dominancia, žiadna sláva pre altcoiny, reálne. Nevidím to na akú big alt season. Nie, stále sme vysoko. Čo sa týka bitcoinovej dominancie. Není to proste dobre. Pre altcoiny.
A neviem, či sa vrátime na nejakú úroveň, jak z minulých rokov. Sem. Tu by bola crazy sezóna, keby sa dostaneme na túto úroveň. Sme veľmi vysoko. Sme aj nad indikátory. Dominancia z toho, čo vidím, bude pomaly rásť. Nebude klesať z toho, čo vidím. Všetky tie altcoiny idú na low. Ten Trump by sa dal kúpiť, ale keď vidím toto, ty vole, to je proste celé zle. Toto bol tiež pekný skamas, ty kokos. Toto som mal... Poznám jedného kamoša, čo kúpoval túto hovadinu na $8. Lebo čakal, že sa to vráti na 20. Ježiš. A predával to potom na 3. Toto bol riadny skamas. Tento projekt. A nečudoval by som sa, keby tu príde nejaká nezmyselná pumpa. Ako na $50. No vôbec by na tomu nečudoval, keby tu príde nejaká nezmyselná pumpa. Nebudem to kupovať a nič s tým nebudem nič robiť, ale hovorím vám, že no, ak tu uvidíte nejakú debilnú pumpu, tak si pamätajte na to, čo som hovoril. BNBčko, tu by bolo zaujímavé. Tu by som... Na BNBčku nejaký trade by to tiež chcelo. BNB strong, proste paráda. Gemami pre rok 2026. Podľa mňa to bude Pivers. Lenže Gemami, no. Záleží od toho aj jak to bude s trhom. Lebo ak sme v bear markete a nebodaj nám postupne teraz hneď, že nie teraz, ale postupom času, že nám Bitcoin začne klesať, že pôjdeme k predošlému ATH, čo je 69 000, vieš, postupne, tak tu alty zaboli. A bude jedno, aký je to gem. Kde sa v takomto prípade viac zarobiť, je shortovať, alebo hľadať nové shiny projekty, ktoré vznikajú a nastupovať do nich. Takže ťažko povedať, že ktorý z tých coin bude najúspešnejší, ale tento Pivers sa mi ľúbi aj z fundamentálneho hľadiska, aj komunita, aj tým. Takže za mňa ako toto môže byť zaujímavý coin na spot. Na spot určite Pivers môže byť zaujímavý, keďže to je AI coin. A samozrejme postupne v ďalšom roku trader Prosecco Proceso, aha, OK. Tak jednoducho, a v ďalšom roku môžu vzniknúť coiny, ktoré spravia X10 a bude to úplne iný narratív zase. Zase v ďalšom roku môže byť viac niečo iné. DeFi coiny, play to earn, NFTčka, hen taká blbosť, restaking protokoly, furt sa to mení. Teraz sú to AIčka. Ale za rok, viete si začať z toho, že zase niečo iné, čo bude zase trendy. A zase top 100. Aj ďalší rok sa top 100 zmení podľa mňa. Veľa projektov, čo to tu nebude. Zase príde niečo ako napríklad Pičko, proste hovadina, ktorá sa ťažila na telefóne a neveril som tomu, že to niekedy vôbec bude na trhu a bam, a je to tu. Takže môže sa stať hocičo. Ale teraz sú to AI coiny. Takže skús, ak máš čas, máš nejakých kamošov, alebo
máš nejakú skupinu, ktorá hľadá informácie, tak by som odporúčal, že skúste hľadať AI coiny. Nejaké AI coiny, ktoré majú zaujímavých investorov. Tak tam je veľká šanca, že to bude robiť takéto nezmysly, jak robí toto. Bit, hej? Bám, ideme proste. Podľa mňa nečúval by som na Gensne zajtra na $4. Úplne v kľude. Že treba hľadať AI. AI sféra je teraz trendy. Ale za pol roka to už by zase niečo iné. Môže sa zmeniť narratív, ako by bear market. Bear market, smajlík, no. Ešte, ako zatiaľ ešte nehádžem, neviem, no, zabudol som, ak sa to povie. Ale ešte nedovolím si tvrdiť, že by sme boli v bíre. Že na 100%, že už neuvidíme ATH. Nedovolím si to tvrdiť. Zatiaľ. Lebo veľa ľudí to nečaká. Ani ja to neočakávam to, ale som s tým že ak sa to stane, tak si môžem povedať, že som s tým šťastí rátal, že sa to môže stať. Lebo sú ľudia, ktorí to úplne odpísali. Inak tebe by sa vadilo meno Trader Prosecco. Trader Prosecco, ale Trader Proceso, no. Jop. Inak túto sa bude dať tiež potom shortovať neskôr, lebo oni to postupne robia tieto pohyby. Bitcoin bull market by bol podľa mňa vtedy, keby ideme testovať sem túto úroveň. Keby prekonáme tých 100 000. Toto, keby prekonáme, a ešte by sme sem. A teraz, že by sme proste predrbeme EMU. Zastavíme sa tu. A ak pôjdeme vyššie, tak je veľká pravdepodobnosť, že sme v bull markete. Ak prekonáme z týchto 100 000. Tak tedy by som zvažoval nad tým, že môžeme ísť na nové ATH. Ak sa stane to, že tu sa odrazíme, že proste tu sa to zamietne, tak si myslím osobne, že pôjdeme testovať tento support, čo je tu. Tých 76 000, 76-75 000. A tam už budeme v bear markete, lebo tam už sme blízko. Tam už sme blízko od ATH z predošlého cyklu, čo je 69K. Takže bull market za mňa pri prekonaní hranici 100 000, že na 105, 106, tak tam môžeme zvažovať, že áno, že bull market môže pokračovať. Ale veľa ľudí to odpísalo, no. Veľa ľudí si myslí, že už nebude nové all-time, že cyklus skončil. A samozrejme netvrdím si povedať, že skončil, alebo nie. Proste potrebujem vidieť ešte tú akciu na tých 100 000. Čo nám to urobí? Čo nám spraví trh? Ale pomimo to nejaká rada, niečo na spot, nejaké, ak chcete proste nájsť niečo takéto, jak je BIT alebo UniFi, tak jednoducho hľadať AI coiny.
A hlavne tam sú teraz prachy. Tam teraz ľudia vstupujú a aj keď vidíte tieto pohyby na beate napríklad, tak proste vidíte, že jednoducho je to manipulované. Teraz si niekto povedal, že napríklad po tejto pumpe, že to už bolo maximum, vieš, tak začali všetci predávať, že doriti, že už nám ušiel vlak. No ale prdlajs. Aj tuto ľudia, že teraz už ušiel vlak. Nie, a zas. Takže takéto coin, ak sa vám podarí nájsť takýto coin, fakt, že early niekde, tak akože môžete nájsť aj 10x gem. Alebo 5x gem. Úplne v kľude. Ak vstúpite do takéhoto niečoho. No, že to je to, že no nebolo boom, lenže také boom už ani si nebude. Keď si to zoberieš, tak boli altcoiny, čo spravili zaujímavé percentá. No už to není to každá hovadina, vieš? Pozri sa, bam. Proste, pozri sa, scam. Hej. Boom. Toto viem, že spravilo, tu veľa ľudí zarobilo a veľa ľudí tu zahúčalo na tomto. Bam. Z ničoho na $20, bam. Tu máš ďalší príklad. Bam. Jednoducho pumpuje to do nezmyslov. Toto, ďalšia hovadina. Bam. Toto vyzerá ako 2017. Takáto nezmysl, lenže sú to hovadiny, ktoré sa ťažko hľadajú a nikto o nich nevie. Není to, jak v 2017, že nakúpil si v top 100 coiny a každý vypumpoval. O tom to už teraz není. Lebo žiaľ aj Bitcoin dominancia je vysoká a ani Ethereum ma sklamalo tento cyklus, keďže Ethereum ani neprekonalo svoje all-time high z minulého cyklu. 2021, čo bola najväčšia altsezóna. Neprekonalo to ATH. No, o nejaký malý bík, ale to je prd. To je nič. Ja som chcel vidieť Ethereum aspoň na 6K. A? Nestalo sa to. Tam som očakal altsezónu, tam som očakal, že Bitcoin dominancia pôjde po 40%. Nestalo sa to. Jednoducho, takéto hovadiny, čo si videl, čo som ti teraz ukázal, tak tam sa drbali peniaze. A hlavne pump fund a meme coiny. Proste kasíno. Však pump fune bolo neviem koľko, tam bolo obrovské percentá kryptohodlerov, alebo respektíve percenta kapitálu bolo v posratých meme coinoch. A tam ich vznikalo 10 000. Takže tam tie peniaze sú. Alebo boli, hej. Tam boli tie peniaze. Takže ono v podstate kvázi, že boom bol. Ten boom bol, ale ten boom nebol taký, jak v minulosti. Proste ten boom boli teraz takéto sračky. Ako toto. Toto, čo vidíš, je proste to, čo bolo trendy. To je to, čo pumpovalo. To je tam, kde sa drbali peniaze. Alebo aj toto, ZEC, hej, Dinosaurus. Bam, hej, tiež. Čiže ono, žiaľ, boom bol, ale nebol to taký boom, jak som chcel, aby bol. Takisto ako nebol boom, ako veľa ľudí chcelo. Ľudia si stále pýtajú altsezónu. Tie peniaze sú prdeli. Lebo na meme coinoch zaučalo veľa ľudí. Takže sú v strate, tie peniaze sú fuč. A presúvajú sa tie peniaze do iných altcoinov. Čo máš na ruke záče? To sú Ferrari hodinky. Čakaj. Nič nejaké luxusné, to som kúpal za 4 kg. To som kúpal pred 8 rokmi. Ferrari hodinky. Mám aj niekde uložený že aký to je konkrétny model. Mne sa to ľúbi hlavne kvôli tej farbe. Je také čierno, zlato, červené. Ja mám rád čierne a ľúbi sa mi tá kombinácia, tých farieb. Tak preto som si kúpil. A mám ich už dlho, mám ich 8 rokov či koľko. 2017 som ich kupoval.
Kto ich má a kto ich presúva? No väčšinou ty, napríklad ty, čo vytvárali memecoiny. Hej, proste tie týmy, nech sa nabalili a presúvali to inde, tie peniaze, lenže oni si to presúvali medzi sebou, medzi tie memecoiny. Takže on ten kapitál proste ostal tam. Lebo stále sú memecoiny, doteraz, Andy, vznikajú memecoiny. Doteraz sú to je nejaká hovadina, ktorá vypumpuje neviem kam, ale nesledujem to moc. Nie som proste v memecoinoch. Proste doteraz beží to kasíno. Doteraz sú hovadiny, lebo poznám jedného chalana, čo žije, vyslovene, že on jediný jeho príjem je, že rieši memecoiny. A to je blázon. Viem, že on má kanál, kde postuje a tam hociakú hovadinu posne. Doteraz. No a hlavne teraz sú trendy AI coiny. Proste z altcoinov, z veľkých altcoinov sa jednoducho to presúva do niečo iného. Do takýchto idiotských nezmyslov. Tak bolo toto, no toto bol scam, hej, ale vidíš. Bum. Gabo? Čo myslíš, Gabo? Nerozumiem. Gabo. Ja sa nevolám sa Gabo, kámo. Alebo myslíš, Gabo, nejaký... Myslíš to, čo som spomínal, toho meme typka? Neviem, jak sa volá menom. Popiči, biznis má kanál Gabo. Neviem, koho myslíš, ale Gabo, neviem, kto to je. Z toho mena to mi nič nehovorí. Ten meme. Nie. On má nick Early. Ale neviem, či sa volá Gabo menom. To je on? Ja som aj riešil nejakého bota v minulosti. On chcel nejakého bota, čo mu bude hľadať kontrakty. Že keď sa vytvorí nejaký coin, na Ethereum napríklad, tak bot postne, že vytvoril sa tento coin, z názov, ticker, neviem čo, ak v tom kontrakte sú aj sociálne siete, takže tak toto mu ten bot postoval. Ale už to nefunguje, už to ani potom nejak nepotreboval. Lebo tých coinov vznikalo strašne veľa. To je on? Ja neviem, ja ho nepoznám jenom. Viem, že on je tiež v jednej skupine, taká československá skupina. Tam je nás 1200 či koľko a on má svoj kanál a on tam postuje vždycky nejakú hovadinu. Hej, no áno, ale on má na toto custom tooly a neviem čo, to je on potom, hej. A doteraz to rieši. Ja mám jeho kanál, ja tam mám aj notifikácie, ale ani to nepozerám inak reálne, ale viem, že furt niečo postuje. A niekedy vidím, že do prdele, že ruk, neviem čo, vždycky sa na to zasmiem. Hej, áno, on má na to custom tooly. Vugabo? To počkaj, to je potom niekto iný. On sa volá, na Telegrame má nick, že Early Boy. Ale nie, on sa volá, tuším Filip sa volá. To bol asi niekto iný. To si nebude ten istý človek. Discord. Aha, tak to není on, tak toto je niekto iný. To není ten istý človek, o ktorom hovorím ja. To je úplne niekto iný. Keďže on sa nevolá Gabo, on sa volá Filip. A má nick Early Boy má nick. Takže to není tá istá osoba. Ale viem, že ten Filip, on má custom tooly na tieto peňaženky, ja neviem, ktorú Mario aj na Twittere, že tento Twitter, že oni to robia tak, že kúpia nejaký Twitter účet a teraz on zistí, že či tento Twitter účet patril neviem komu a proste akože som to nechápal.
Early boy, MMA král, no. Hej, tak on je v jednej skupine v československej. Lezeme kas. Pozriem. Early boy, hej, no, tak on rieši memečka. Doteraz. A doteraz sú tam nejaké hovadiny, čo vystrieľa, neviem koľko. Filip Azano. Môže byť, neviem jeho prezvisko, ale viem, že sa volá Filip a viem, že má prezivku Early boy. A ja som s tým raz aj volal, som mu raz robil bota, čo postuje nové kontrakty na Base aj na Ethereum. Aj to fungovalo. Celkom zaujímavé to bolo. Co môžem vymazať? Už neplatí. Akože Kaz je na supporte. A ak nám teraz príde pullback na BTC, tak mohlo by sa tu dať nakúpiť stop loss pod mesačný low. A ak príde pullback na BTC, tak môžeme vidieť pumpu opäť. On robí potichu, málo kto o ňom vie. Ja myslíš Early boy? Myslíš Filipa? Hej, no, neviem, ako ja som s tým volal, raz som s tým aj sme mali takú mini prijatnú skupinu, kde posielal memes, ale bolo tam veľa coinov, čo mu nevyšlo a ľudia mu pičovali, tak potom sa na to vysral, potom to riešil sám a teraz má ten channel, teraz má ten kanál. A furt tam niečo postuje, ale neviem, jak sa mu darí, neviem, čo tam zdieľa. Mám aj notifikácie, ale viem, že tam, raz som videl, že tam niečo ruglo, potom zase tam niečo ruglo, že toto je tento, že za týmto projekt je nejaký zaujímavý tím a tak ďalej. On tam akože postuje veľa, no. Takže Cold Crew, takže ty ho sleduješ, hej? Sleduješ Filipa. Early boya. Ale toho Gaba nepoznám. To mi nič nehovorí ten Gabo. To mi reálne nič nehovorí. Neviem, kde je ten Gabo. Takže, toho spomenul. Nepozeraj. Vugabo, hej? Vugabo. OK. Pozriem si to. Napíšem si to, že nechci to pozrieť. Lebo nič mi to on robí za peniaze, reklamu. Že takýto biznis si z toho spravil, aha. Jasné, že robí len promo. Aha. Jasné. Môže byť, neviem ako ja som s ním iba raz volal. A raz som mu robil bota, to je všetko. Dobre, pozriem toho Gaba. Ako sa žije v Dubaji? Dá sa, ale nuda. Keď sa chcete zabaviť, tak za pivo nedáte 12 €, alebo aj 15. Ľudia takí odmeraní, tak jak na Slovensku, lebo je tu veľa Rusov. Všeličo proste celý sa Indovia, Pakistán, neviem čo všetko. A akože tí chudáci, čo tu robia aj na hoteloch, tak sa robia prdlajs. Takže ako za mňa Dubaj je stretnúť sa s ľuďmi, pokecať s nimi, ale žiť dlhodobo nie určite. Nuda, je to tu drahé. A uvidíš, keď si to prvýkrát, tak wow, také toto je super, neviem čo, budovy, všetko, ale keď zistíš, jak tu funguje život, nemôžeš si vypiť ani pivo na ulici. Proste otras, jednoducho. Pre mňa toto, čo sa týka si života, tak vôbec toto není pre mňa krajina. Kamošov tam máš? V Dubaji? No, vieš čo, v Dubaji kamošov, no oni sú
boli tu, ale nepoznám, počkaj, myslím, že poznám, ako kto tu žije. Nie. Ešte nikto tu nežije. Vždycky len niekto dojde a príde, ostane tu nejakú dobu a vráti sa. Nepoznám jak nikoho, kto tu žije dlhodobo. Akože s kamošou, hej. Nie, nepoznám nikoho. Kto tu žije dlhodobo, to je nuda. Je to dobre len nabísť. Ja som tu len skrz to, že som hovoril som s Bitunixom a že či môžem prísť. Takže dobre. Tak som tu teraz. Ale že by som sem chodil sám od seba, lebo ja som tu bol pred 2 rokmi na dovolenke. A jednoducho to bol rozdiel, že tu bol na dovolenke, mal som plán, čo chcem robiť, že Burj Khalifu pozrieť, chcem ísť na loď, chcem ísť, ja neviem kam, hej, do toho akvaparku, čo to je také, a tam stojí stupenka $100. Akvapark taký veľký, a tam môžeš plávať aj s delfínmi, tak len to stálo $100 vstup tam a ešte $300 za plávanie s delfínmi. A ešte mám odtiaľ aj fotku, normálne profesionálnu fotku mám odtiaľ. A sme tam boli, aj s kamošmi sme boli. A teraz došla za nami typkyňa, že nám vytlačíte fotky, ne? Tak že vytlač všetky, ne? Počúvaj, tam napalila potom, že no, že to bude toľko a toľko, aby my sme normálne vypulili oči, že ty chceš po nás 500 € za pár fotiek, že akože vy ste tu normálni. Tak sme vyselektovali každému 2 fotky. A čau, ako spomienku. Akože nemajú to tu v hlave úplne v poriadku. Niektoré akože biznisy. Dubaj, absolútne. Takže ak si tu nebol na dovolenku, môžem ťa odporučiť kam ísť, čo pozrieť. Desert Safari, paráda, jazda na džipe, paráda. Proste sú to nejaké aktivity, ale vieš, zažiješ to a už nemáš čo robiť, lebo potom tu už nie je čo robiť. To je všetko betónové, všetko je tu umelé. Nemáš tu žiadnu prírodu. Jedine čo tu máš je posratú púšť. Takže za mňa na život je to nuda. Na život neviem si predstaviť tu žiť dlhodobo. Ja radšej obľúbujem moju džunglu Paraguaj. Tam sa cítim oveľa lepšie, je tam rušnejší život, ľudia sú tam otvorení, stretneš tam vždycky nových ľudí. Je to mega. V Dubaji, neviem, mne sa to tu moc nepáči. Na dovolenku odporúčam ísť na dovolenku, pozrieť si nejaké veci, ale vrácať sa sem už potom nie. Ja idem radšej do lesa. Presne tak. Ja by som tu nebol. Kámo. Nebol by som tu proste. Takže tiež radšej do lesa, alebo niekam. Hej. Alebo aj keď sa chceš zabaviť. Tak jednoducho, napríklad aj v Paraguaji to proste vonku, že väčšina času je teplo, tak to tam proste žije. A proste tancuješ aj vonkajšie diskotéky, proste paradička. Iný život. Takže sa tam zabavíš. Ale sa naučíš aj nový jazyk. Lebo tam po anglicky moc nepochodíš, no tam treba vedieť španielsky. A keď akože sú tam ľudia, čo vedia anglicky, čo akože sú majiteľia podnikov, tak oni akože vedia anglicky, ale akože to bežné obyvateľstvo, alebo keď ideš do potravín, ešte niečo kúpiť, tak vôbec tam angličtina je 0 bodov. No kámo nič. Ja ešte som sa dozvedel, že neviem presne hovoriť ako, ale jedna osoba, čo poznám, tak videla, čo sú na hoteli robotníci. Tak ako oni sú známi, nie? Ako sa skamarátili, nie? A ukázal jej, že jak to tam vyzerá, že kde žije a koľko dostáva. Takže vraj horšie jak basa, horšie jak väzenie.
a že zarobia, to je kuchár na hoteli a že zarobí 2000 dirhamov, kámo. To je hovno. Indovia, no kámo, robotníci možno aj menej, 1500 dirhamov možno, ja neviem. Tu vieš, v Dubaji nemáš minimálnu mzdu. Dubaj je žiaľ novodobé otroctvo jednoducho. Oni využívajú to, že tí chudáci z Indie, Pakistan a Nepal a tieto krajiny, čo sú v prdeli, tak oni ich sem dovezú, dajú im smeti, že tu máš, jedine čo im platia ešte, ja som si myslel, že im platia jedlo, nie, oni im platia iba ubytovanie, čo vyzerá jak stajňa, osrana, a tam tí ľudia žijú. A v tej miestnosti sú 3 alebo 5 ľudia, v jednej miestnosti, kde sú len postele. To je koľko, to je USD, pozriem ti to, ale to není veľa. Toto bola výplata kuchára na hoteli, hej? Dám ti to, dám to na USD. No. Ale s tým, že jedine čo majú kryté, je ubytovanie. Nemajú krytú stravu. A toto zarobí kuchár. Na hoteli, takže robotník môže zarobiť možno toľko to aj menej. Keďže v Dubaji neexistuje zákon ohľadom minimálnej mzdy. Takže fakt, že môže zarobiť veľmi málo. Chalani, skočím na vecko, dobre? Hneď som tu. Takže David, 500 USD, tých 2000 dirhamov, čo zarobí kuchár. A nejaký robotník môže zarobiť menej. 1500 možno. Lebo oni fakt, pre nich tí ľudia sú odpad. Pre nich tí ľudia sú proste odpad. Aj keď si objednávam jedlo, tak vždycky mi to nesie nejaký Ind. A to sú fakt, vidím, jak sú zodratí, jak sú zdieraní a zarobia hovno, tí kokos, tí ľudia. No je to tak. Ja však som tu druhýkrát a teraz ja som tu 28. októbra. Ale ja som to zistil už pred 2 rokmi, keď som sa bavil s ľuďmi, keď som tu bol na dovolenke. Keď som bol aj na vodnej fajke za 60 €, vodná fajka. My sme pristali v noci a došiel som. Sorry, som ťa nevidel, ja som v longu. Keď chceš, môžeš si ho otvoriť. Zatiaľ take profit nemám určený, ale môžeš vstúpiť lepšie, ako som vstupoval ja. Takže keď chceš, môžeš vstúpať do longu na Bitcoine. A David, presne no, a ja som, a k tej vodnej fajke, 60 € ma tam stala vodná fajka. A najprv tam bol taký typek, čo mi doniesol a neviem čo. Na čo si tam, vieš čo, ja som tu skrz to, že mám spoluprácu s Bitunixom. A ja som sa s ním aj stretol som sa s týmom, ale nechcem to ostávať dlho. Nemám plán to ostať dlho. Takže zatiaľ som tu skrz to, že poznávať sa s nimi a tak ďalej, vieš, mať s nimi tu kontakt. A dokonca aj mi pomohli s nejakými vecami. Takže tak. Tak aj preto som tu. Ale ako reálne neodporúčam. Ja som tu skrz to, že áno, že som sa stretol s Bitunixom. Ale keby som sa mali sám od seba, tak za mňa nie. Za mňa radšej nie. Hej, David, no a ešte dokončím tú story. A potom to mi došlo určite taký Filipínec, mu hovorím, že 60 € za vodnú fajku, ktorá vydržala hodinu, lebo ja som sa vypýtal, že počúvaj, že môžeme vymeniť tabak, že však nefajčím to ani hodinu a proste skapalo to, nie? A mi hovoril, že nie, že musíš robiť novú, ja že dobre, tak som povedal, dobre, zaplatím určite, že som tu naposledy, že sorry, ale 60 € za vodnú, ktorá vydrží hodinu, že to nedám, sorry, že proste ja mám rád vodnú fajku a v Paraguaji, kde stojí vodná 10 €, tak ju spravia oveľa lepšie ako vy. A som sa opýtal, že však ty tu, ja som si myslel, že kápo, však ty tu zarobíš 2-3 tisíc $, nie, však si v Dubaji, nie? A mi hovoril, že no není to úplne tak pravda. A som na tým kúkal, že čo tým chcel povedať, nie? A potom som si nejak zistoval od iných ľudí a niektorí ľudia mi povedali, že oni zarobia toľko a žijú tam a že aha. Tam som pochopil, že čo je realita Dubaju. Nie to, čo vidíš na internete. A ženy to tam majú ako? Myslíš, že, jak ženy, ako myslíš ženy tie, čo tam robia? Myslíš akože z Pakistánu a z týchto krajín, alebo jak ženy? Ale viem, že ženy, to isté, len áno, ešte toto jedno, čo som znal spomenúť, že chlapi žijú s chlapmi a ženy so ženami. Ak proste žena robí, neviem, na hoteli, upratovačku,
tak proste žije v nejakej diere s ďalšími ženami. A práve po mne zarobia, neviem koľko, možno 1000, možno 1000 dirhamov, netuším, neviem ako to je. Ona aj pracovňa postavenie, záleží. A postavenie, no proste tých ľudí z Pakistánu, z Indie, z Nepálu berú ich jak handru. Berú jak handru proste. Holky pro všechno. Ja aj tak... keď sme chodili po Dubaj Marine s kamošom, tak sme stretli dve escort baby. Také černošky tu behajú a došla jedna za nami, že nechcete sa zabaviť, chalanie? Kúkam, čo chceš? Takáto... Prdele, neviem to... Takáto bola krpata. Že či sa nechceme zabaviť. Ty vole! A tie party fekal... Neviem kámo, to vôbec netuším, ani to nechcem vedieť. Fekal party, si hovado, ne. Neviem, absolútne, ani ma to nezajíma. Ja tu ani nechodím na... Ja tu nechodím ani na diskotéke, som měl pozrieť, ja nedám $100 za vstup. Za poslať tú diskotéku, kde dostanem jeden drink. A tam drink stojí 50. Ne, dík. Vôbec. Proste nestojí to za to, kámo. A o tých fekal neviem, nevydriem sa k tomu, lebo k tomu neviem nič. O tom neviem nič, ani o tom nechcem vedieť nič. A čo si počul, prosím ťa? O akých fekal party si počul, prosím ťa? Vysvetli mi to, aby som to tak pochopil. Ako tú Ukrajinku dobili? Nie. Kde, v Dubaji? Neviem vôbec. Ako počkaj, dobili Ukrajinku dobili? V Dubaji? Fakt? Máš tomu nejaký source? Pošli mi source. Neviem, nepočul som ani nič. Jedine, čo sa teraz riešilo, je, že tu pršalo. Akurát tak to sa tu teraz všetci z toho boli, celý svet o tom zdieľal, že ježiš, Dubaj bude pršať, vieš, tak sa z toho všetci posrali. Ale o tom neviem, pošli mi source, kamo, neviem, nepočul som to. Dobre, pošli mi to na Telegram, ja sa na to kúknem. Neviem to tu otvárať. Ja si to otvorím potom na druhom monitore. Ale v Dubaji? Viem, že v Dubaji sa stala jedna vec, že nejaký týpek, čo ujebal $500 miliónov, tak ho zavraždili aj s jeho manželkou. A to boli akože Rusáci a akože ich zavreli, tých vrahov, ale proste zabili tu dvoch ľudí. Niekoho, kto ujebal 500 miliónov, neviem komu, alebo nejakým ľuďom. Takže takže keď robíš takúto vec, tak ani v Dubaji sa neskováš, ale že dobili nejakú Ukrajinku, kamo, tak to netuším. Takže čakám na tvoju Telegram message. Toto vyzerá parádne, ten Trezor Safe 7.
Ešte nevidím od teba správu. Musím to pozrieť tu. To bolo v marci? Modelku z Ukrajiny našli v Dubaji vyhodenú na kraji cesty? To je ono? To bolo v marci vraj. Neviem, to som nepočul. Ale viem, že aj akože aj Jojka to dávala. Polomrtvú. Tak to neviem. To je halúz, ale... Dobre, no zavriem to, poviem to potom. Ale bullet. To neviem, kápo prvýkrát o tom počujem. Fakt, že prvýkrát o tom počujem, že dobili nejakú Ukrajinku. Ja jedine, čo som počul, je, že zavraždili tých dvoch ľudí, čo ujebali 500 miliónov dolárov. To bolo teraz niekedy, to bolo 2 mesiace dozadu, alebo tak nejak. Alebo kedy. Ale táto Ukrajinka mi ušla, to som fakt nevedel. 12 hodín za chvíľu. Vždycky, keď je stream, tak stojíme na mieste, to prdeli. Pozriem to a... Tak to neviem, či sa muselo stať. Lebo akože v Dubaji sa veľakrát stane, že stratíš peňaženku. Akože nestalo sa mi to, ale... Že veľa ľudí proste nemá peňaženku, zabudnejú a tá peňaženka tam ostane po 3 hodinách. Že proste nikto ju nezoberie. Tak preto mi to príde extrém, čo sa stalo s tou Ukrajinkou. Ako neprečítal som si to, len som videl ten nadpis, že ju našli niekde polomrtvú hodinu na ceste. To nechápem. Keby to bolo na Slovensku, ale v Dubaji, to ma celkom prekvapilo, kápo. Úlet, kápo, no akože, nemám tomu čo povedať. Ale prečítam si potom ten článok. Takže zajtra stream, tento týždeň, potom stream ešte teda ďalší týždeň, pondelok, utorok by som spravil. Ale ďalší týždeň by som chcel natočiť nejaké tie videá, napríklad čo hovoril Nepozeraj, že s tou likviditou, že jak to vlastne manipujú, tak o to by som chcel spraviť video tiež ďalší týždeň. Takže by som spravil nejaké videá a budem to postupne to budem poslať editorovi a budem to nahrávať. Video z Dubaja? Pošlem do skupiny, jasné. Ešte možno skočím na Safari ešte, tak som spravím video. Inak Safari odporúčam, to je celkom zábava. Ale nie je to ani drahé. Safari, týpek vás zoberie do džipu a proste jazdí na piesku. A potom sa prevezete aj, že si môžete sadnúť na ťavu a sa akože povoziť na nej. To celkom odporúčam, to je celkom fajná aktivita. Ale to je také, že to proste spravíš a
A máš to, vieš, nie je to nič, čo by si robil každý deň. Ale jasne, nespravím, mám kľudne videjka. Mesta alebo tak. Píšem to hodinu a nedá sa to poslať? Nie? Čo sa ti na poslať ten článok, či čo myslíš? Ja, však na Telegram. Však, pošli mi to do súkromnej. Na Telegrame, nemusíš, lebo na YouTube neviem, jak funguje ten filter. Asi Nightbot blokuje všetky linky alebo niečo. Je to neslušné. Aha, okej. Tak potom na Telegram mi to pošli, kápo. Tak na Telegram. Jak tu klimatizácia dobre nejde. Kalani, nie som tu, dobre? Len si odskočím. Hneď prídem.
Som tu. Ja... To je video? Aha. To je video, aha, dobre. OK, pozriem to určite, no. Však ja... Dubaj není žiadna... len trošku priviem dvere. Sa tomu zosýval. Pozriem to. Nie, no za mňa Dubaj není nič extra ako. Jediný benefit je, že môžete stretnúť niekoho zaujímavého. To je tak celé, hej, čo by som k tomu povedal. Tak ale určite ma to zaujíma aj toto, no, lebo napríklad s tými robotníkmi alebo s tými ľuďmi, čo pracujú, čo sú z Pakistánu a z týchto krajín, tak sú jak smeťári. Veľmi zle sa tu s ním správajú. A máme ešte Bit. Čo robí Bit? Je tu, no jasné. Jop. To som chvíľu shortoval. A zase ideme, zase pôjdeme hore. Toto sú tie coiny, chlapci. Toto sú tie coiny, takže zase môžeme ísť na nové ATH. A niekde chytať short s nejakou menšou pozíciou by sa dal zase chytiť, lebo oni to proste takéto pohyby tu robia. Takže bid ide. A toto sa tiež podľa mňa rozbehne, tento coin. Tento UAI sa tiež rozbehne. Takže, ale na Bitcoine sme v longu. Očakávam teda pullback. A uvidíme. Chcel by som targetovať na 93-4 tisíc. Ale uvidíme, jak bude ten pullback. Tak podľa toho sa nejako... tu dám potom update. Ale stop loss by som dával niekde sem, takže kto chce, tak môže vstúpiť teraz a vlastne stop loss by mal na tejto úrovni, čiže by ste mali ešte lepší risk grevať ako ja. Fúha. Tak to, čo si mi napísal na Telegram, to je extrém. Viem, že akože títo šejkovia, že funguje nejaké takéto obchodovanie s ľuďmi, ale že takto je sila teda. Toto si myslel ten fekal, tak to je pekný kentus. To je potom ale humus, kámo. Akože za mňa Dubaj je taký zvláštny skrz to, že ako sa chovajú k tým zamestnancom, vieš, tí, čo sú z Pakistanu a tak ďalej. Nopa. Okay. Takže a ešte toto k tomu pridať, tak to je humus. Akože nemám na to slov, kámo. A kámo, jak je dlhé to video? Nemám na to slov. 10 minút, pozriem to. Hej, oni akože... Hej, oni si myslia, že im patrí svet. Pritom sa smejem na tom, keď mi niekto povie, aké toto je super.
Ja som úprimný. Čo sa týka ako biznisu, je to fajn. Čo sa týka spoznávania nových kontaktov, je to fajn. Ale na nejaký život, alebo podporovať to, čo sa tu deje, tak to nie. To nie. To vôbec. Ja nie som nejaký zastanca toho, jak to tu funguje reálne. Je to tak na dovolenku, to odporúčam, ale máte krajšie miesta na svete ako Dubaj. Ak niekto chce veľmi vidieť Dubaj, tak áno, není problém, dá sa, ale skôr si nehajte poradiť nejaké aktivity alebo niečo, lebo ísť mi tak naslepo. Ja som mal plán, keď som tu bol pred 2 rokmi na dovolenke, tak som mal proste plán. Chcem robiť toto, chcem ísť tam, chcem pozrieť tamto a v podstate do 2 týždňov som objal v podstate relatívne všetko. A potom už som si povedal, ty vole, že však dobre, že sme to naplánovali iba natoľko, že už by sme sa tu nudili. No, takže a sú veľa krajšie miesta na svete. Takže za to ja som tu skrz to, že dá sa povedať, že kvázi, že vyskúšať niečo nové, spoznal som Bitunix, ale nechcem tu žiť dlhodobo. Ani podľa mňa, ani ty, David, že tiež by si sa tu necítil dobre, dlhodobo, ako myslím, vieš. Keby si to mal ostať, že pol roka alebo rok nebo aj celý, tak to by ťa tu porazilo. Aj keď chceš ísť niekde, že chceš ísť, vieš, lebo tu aj tá doprava je tu dosť chaotická. Takže máš, napríklad metro máš oveľa rýchlejšie, ako keď sa chceš v nejakých hodinách, keď sa chceš dopraviť autom. Lenže aj to metro, to je proste, to je katastrofa. To nastupuješ, naopak, vystupuješ z toho, co to volá tram, alebo teda respektíve metro, hej, z toho metra vystupuješ proste z toho vlaku. Hej, vystupuješ a tí ľudia ťa nepustia. Tí ľudia ťa proste nepustia. Jednoducho, ty ideš vystupovať a tí ľudia sa už drbú donútra, aby tam boli čo najskôr. To je, aj to metro, to je tí ľudia vôbec, kámo, to keby to na Slovensku toto robia takto extrémne, tak by sa normálne ľudia faskali medzi sebou. To, čo robia tam oni, jak sa tlačia na silu, tak to akože už sa mi raz stalo, že som mal akože nervy už niekomu, že kámo, že čo robíš, že ako halo, že potrebujem vystúpiť. Takže akože za mňa je tu veľa vecí, ktoré sa mi nepáčia. A ešte teraz, keď si aj toto zmienil, o tomto som ja nevedel. A pozriem si to video, keď budem doma. Lebo tuto na streame to asi púšťať nebudem. No nič. Asi to. A najmä to ukončíme, však máme pondelok. Takže zajtra v tom istom čase sa vidíme o 7. Zajtra možno budem dlhšie, len vidím, že tu stojíme aj jak cicina, nič sa tu nedieje. To je to, čo si mi posielal to, čo si mi to posielal na Telegram, či to zase niekto iný, tá Maria. Ale to by asi ona, nie? Čo som kúkal aj na tom, čo by to vyhodilo na tom Google, to meno, to je tá Ukrajinka, nie? Čo si spomínal. Pozriem to, Gápo, pozriem to, keď ja už vypínam stream. Musím opraviť tú scénu. Dajte mi... Dobre, toto musím opraviť tú scénu. OK, pozriem to. Chcem sa prepnúť iba na only kamera, ale nič neskôr zajtra píšem si, že musím fixnúť scénu only kamera.
lebo chcem sa s vami rozlúčiť, aby ste ma videli, ale vidím, že tá scéna nefunguje a nebudem to teraz s tým šaškovať, takže zajtra vám opravím tú scénu. Pozriem to video, Kapo, díky. Kto chce, môže ísť do longu, môže vstúpiť kľudne teraz, stop loss na tejto úrovni. U mňa to je plus minus 2% účtu. A take profit by som chcel cieľovať na 94 000, ale ak bude nejaký update, tak dám vám vedieť. Alebo ak toto zavriem skorej, že zoberiem percento risku, ak uvidím, že sa nám to nehýbe, tak vám spravím update, že či som z toho vonku. Dobre? Takže ľudkovia, chcel som dať scénu full kamera, nejde mi tá scéna, neviem kvôli čomu, zajtra to musím fixnúť. Takže ďakujem pekne za to, že ste tu boli. David, ďakujem opäť, že si tu bol. Takisto Marcelo, čau, Andrea, čau. Takisto nepozeraj. Ďalší týždeň ti skúsim spraviť video o tom, jak to je s tou likviditou, aby som to vedel lepšie vysvetliť. A hlavne, aby to bolo trošku viac edukačné, keďže ja nie som moc dobrý vo vysvetľovaní vecí, v tom som akože hrozný. Nebudem klamať. A ako sme tu ešte mali, viem, že tu bol trader Prokeso, alebo aký tu mal nick. Nakamoto, Bomba a Andy. Takže ďakujem vám všetkým pekne za to, že ste tu boli. Nepozeraj, čau. Vidíme sa zajtra v tom istom čase, čiže o 7 večer slovenského času, čiže u mňa o 10 večer. Dobre, ľudkovia, majte sa. Som zvedavý, jak nám dopadne tento pohyb, ale mal by prísť pullback. Ak by sa niečo zmenilo, ak hitne stop loss, ak by som vystúpal skore, tak vystúpim skôr a dáme vedieť do skupiny, že som teraz z toho vystúpil. Takže ďakujem ešte raz pekne a majte sa krásne, užívajte večer, dúfam, že darčeky máte už nakúpené. A teda tak končíme a sa vidíme na budúce.